This one's engine's in better condition, but the other one has some interesting upgrades. You decide which one you want. Got some things to recycle? All right, but before we do any recycling, I'm required by law to show you this instructional film over here. Watch. Ahoj, dámy paní, vás konečně vítám u reťazky na motorku v hře Junkyard Truck, takže bereme. Hurá, konečně. Mezi tým já jsem na našem traku troška prehodil kolesa. Ups. Kde je? Koksa, normálně. Ona to nevypadla. I brďo. Normálně jsem... Teraz nevrátím, že jsem ztratil tu reťazku. Mám ju, mám ju. Tak opatrně položiť. Ale ještě diferáčík tu na ja. Predáme. Tak. Yep. There you go. No, za 50, dobrý. No ako musím znať, že na tom zelenom sú asi lepšie svetla. A teraz je to lepšie. Keď si lampa šmiesitím do čelného skla. Ale pristrelka vôbec nesvietí. Že či tento je taký rozbitý, že ani zadné svetla nesvietia. Predne len tak by sa nepovedalo.
To nigdzie nie jest to nie. Gdzie jest zasad? A, tu. To. Teraz mi powie, że z tej to strony. To musím dať pred. Tak. Viedel som zútra onu a... Jalú. Prečo nemôžem? Čo musím kompletne rozobrať? Filtr tam vôbec nechci zvon. Čo má byť toto? Absolutne ho nemôžem rozobrať. Toto mu to na všetky šroby. Je to rozbité. A co to nemôžem dať? Vás by teraz mal ísť. Montovať. Ešte niekde nejaký šrot, ktorý nevidím. Haha.
tesnenie, hlava. Tam nemôžem dať ten blok dole. Pies vyskočil. Tí bloky stále nemôžem dať od seba. No je všetko. Veď. Spojku dávam aj sezóny cez blok. Vidíte, že dá sa to tam nahádzať aj bez toho, aby to tam bolo. I on letá. Reťazka. I on ide... Tu nás z druhej strany jasne som mal dotiahnuť hlavu. Karburátor. Normálne som sa zľakol, tu vidím periférne ten pieže. Mi chýba... Tak. Olej. Ten. Ups. Zvracel motorka, zoberieme motor. Dobre. Takže. Aby ju tu niekde opreť. Motor oil, transmission, hladenie, že kde to som mal, kde spadlo.
To kill, ale wiecie, chcę zabrać tu bandasku. Dobre. Zginąłem chladiacu. Ustrok fuel te do motorowe pili. Transmission. Ja nie mam tu naciśnięcia jakieś robiki. Zaczynam to robić mobil, chytię mi ani do ramu. Ale nigdzie nie widzimy. Że to chytło o ramu. Dobre, benzín sme natankovali, tuším, vodu sme dali, olej sme dali. Štartuje sa to. Off. O, tak mer, a... Ale są na strechy. A to to trzeba dokazać z autom. Że wyskoczyć tu a... Tam kiedy som nie trafił tu... Ładniczku. Aż było mocno. Tak, pomedo. Aha, to sú tie veci, čo som stratil. Môžem... A môžem vniesť v ruke vec. To je super. Aha.
To som zvedel, že kam nám ju odstaví. Dokáže stať? Super. Takže naša motorka. Nadám 5. Transformňa a second hull. Už by to nechal tak, ako som nechal. A to štartovanie je super, že na kopovačka. Ups. Second track. Takže to nahodáva. Takže v tomto štádiu hry máme všetko. Úplne všetko. Dobre, takže na nejakú zase nejaký mesiac, dva, rok sa neuvidíme v tejto hre, pokiaľ nepribude niečo nové. Nejaklad desí, že prečo? Lebo tieto sacie by mali smerovať dopredu, ale opačne. Keď ich prehodíte, tak si zoberte, že to nie je ten šnek, takže ten šnek by bol tu na. A to na zase takisto. A nebola by kolízia s týmto alternátorom. Lebo to keď sme poskladali ten motor, tak ja som vravil, že to je kolízia s tým alternátorom. No to nás ani nezastanem k tým ďalším šrubom. No, vytiel som celý motor. Ja by tam sú aj tie medzichladiče. Je možno majú šrobík ešte. No a tým pádom to sedí. Toto ide do vody, toto ide do tých chladičov. To potom je to v poriadku. No a kúkajte na tú kolíziu s tým alternátorom. Turbuje v alternátore, no. Brať ho tam. Dobre, takže dámy páni, ja sa vás teším na budúce. Majte krásne, píšte básne, lajky, komentáre, zdieľania. Ahojte.